Je to ďalší diel série Španielsky s Yetim, som v intre. Muž, ten muž. La niña. To dievča. Viem, že mám napísať nie preklad, ale to, čo počujem. La mujer. Tá žena. Yo soy un hombre. Som nejaký muž. Som chlapec. Nejaký chlapec. Som nejaká žena. To dievča. Dám to ako vetu. Aj keď Duolingu to vôbec nevadí. Perfektne.